Jedna. Dobrý deň, vítam vás Kamil Novický a dneska budeme preskúmavať parlament, prezidentský palác a tam nájdeme asi Ivana Korčoka alebo Petra Pellegriniho. Budem rád, keď toto dokúkate do konca. Ďakujem, môžeme sa vrhnúť na video. A Ako to cítite? ja to cítim tak, že budeme mŕtvi do rána. Nemôžete byť takýto skeptický. Ja som Karol Dúpor, ja som všetko. Dobre, poďme tam. Vítam vás Kamil Novický pri prezidentskom parlamente. Tuto asi nás už nikdy neuvidíte, lebo jak sa na to pozerá, asi umreme. Ďakujem. Spooky, scary skeletons. Na to čo? A utekaj, ja ho zdržím. Potom. Dobrý deň, pán Slimak. Dobrý deň, pán Korčok, ako sa cítite? Ako sa cítite? Predo mnou. Dobre,